Po absolvovaní akademického týždňa čakal na maturantov krupinských stredných škôl týždeň s prívlastkom maturitný. Počas tohto týždňa boli chodby budovy gymnázia Andrea Sládkoviča a strednej odbornej školy obchodu a služieb plné očakávania, ale aj odhodlania, nádejí a radosti. Tesne pred maturitou, aké sú pocity? Stresujúce, strašne som v strese, bojím sa, ale dúfam, že to zvládnem. Čo sa tak môže maturant báť? Ja som sa bál globálne všetkého, máš aj nejakú perličku? Nie, všeobecne všetkého, bojím sa, že si ju zvyťahnem to, čo som sa nenaučila. Takže uvidíme. No a tu vedľa sú úplne iné pocity, tesne po pocity teraz. Tak, pocity sú dosť dobré, len som si vylosoval nie moc dobrú tému, ale podľa mňa som ju vyrozprával dobre, takže súhlasím aj so známkou. Kým tí vonku relaxovali, za dvermi učební sa napätie dalo krájať. Väčšia strávený v akomsi dialógu s členmi komisie sa natrvalo vrie do pamäti snaď každého maturanta. Všetko raz začína a raz končí. Nuž aj na študentov čakalo to symbolické vydýchnutie pri odchode zo skúšobne. Práve ste skončili. Aké sú prvé pocity po mature? Som strašne vystresovaná, spotená. Čo boli klady, čo zápory? Veľa som toho vedela a ma aj nevedela. Máš to za sebou, aké sú tvoje prvé pocity? Moje prvé pocity? Celkom dobré. Zo začiatku tréma. No a na čo si sa musela najviac sústrediť? Čo ti tak dalo najviac zabrať? Slovíčka anglické. Kým čerství maturanti skladali skúšky z dospelosti, dalo by sa povedať v priamom prenose, pred budovou sa schádzali bývalí študenti, ktorí si maturitný moment pripomínali už v niekoľkej repríze. Dnes veľmi zvláštny deň tu na gymnáziu Andrea Sládkoviča. Prebiehajú maturity a je tu stretnutie po 50 rokoch, pomaturitné stretnutie. Ako sa pozeráš dnes na maturity, ako si spomínaš na tie svoje? No, mnohé sa už vymazalo dobou, ale teraz, keď som prišiel do tejto budovy, tak som zazmúril oči a všetko sa mi to obnovilo. A veľmi si na to spomínam preto, lebo ja som maturoval prvý v pondelok 28. mája. A bol som veľmi vystrašený, ale pán profesor Kolec vtedy mi povedal: Pálko, neboj sa, aj my menší, lebo ja som tak menšieho zrastu, aj my to zvládneme. A zvládol som. A som šťastný, že som tu teraz po 50 rokov. A už ďalších 50 rokov asi nebude. Čo je to za pocit stretnúť mnohých spolužiakov po tých 50-tych, 40-tych rokoch? No, je to zmiešaný pocit, taký pocit radosti, trocha nostalgie, vieš, mladosť je už, ako sa vraví vulgárne, tam a tam, no ale žijeme, bojujeme a tešíme sa z rodiny. Mnohí študenti po skončení gymnázia, alebo vo vašom prípade strednej všeobecnej vzdelávacej školy, uznali, že to bolo to správna voľba, ale mnohí nie. Ako je to s vami? Bola to tá správna voľba? U mňa áno, určite. Prečo? A bol to základ ísť potom na vysokú školu, takže pripravila ma dobre, prijata som bola, vysokú som ukončila a pomaličky už končím aj prax. Keby sme porovnali to stredoškolské a vysokoškolské štúdium, aké tam boli rozdiely? No veľké. Určite. Je to úplne iný systém učenia, rozsahu látky, takže veľké. Boli určite aj nejaké tie čierne spomienky, ale tie rúžové sa skôr zachovajú v pamäti. Spomínate si na nejakú takú krásnu príhodu z tých študentských čias spred 50 rokov? Určite áno, boli to najmä zemiakové brigády, kedy sme boli vonku. Sice sme museli trošku aj pracovať, ale zažili sme naozaj krásne chvíle a na tie spomíname na každom stretnutí. Tento posledný maturitný deň skončil pre tých aktívnych maturantov, veríme, že šťastným vykročením do toho skutočného života, a tí navrátilci si v sprievode riaditeľky školy mohli zaspomínať na roky, kedy aj oni drali nohavice v tejto škole.